tomto krátkom inštruktážnom videu by som vám chcel predstaviť v našej požičovni nový tepovací prístroj americkej značky Bissell, konkrétne Big Green. Je veľmi jednoduchý na použitie, aj na prepravu. Preprava len sa takto podťahne a ťahá sa za sebou. Ostatné tepovače musíte nosiť v ruke. Čiže len ho podťahnete. Skladá sa z dvoch nádob. Keď túto páku dáme takto do stredu, tak vlastne odistíme a vieme vyťahnuť tú prvú bandasku hornú, v ktorej sa zbiera špinavá voda. Pod ňou je ešte jedna, do ktorej sa dáva čistá voda, a to je v podstate celý stroj. Nič iné sa nerobí. Čiže vybereme spodnú bandasku, otvoríme, napustíme doplna vodou. Upozorňujem, pri saponátoch, nejakých koncentrátoch treba najprv napustiť vodu do toho, až potom neskôr vliať do toho ten koncentrát. Keby ste vliali prvý ten koncentrát a napúšťali potom vodu, začne vám to peniť a celé vám to vyplní, veľmi dlho trvá to napúšťanie. Čiže v prvom rade dáme teplú vodu. V tomto stroji môžeme používať aj teplú vodu, lebo tá aj lepšie rozpúšťa tie nečistoty v tých kobercoch a textíliách. A až potom vlejeme ten koncentrát. Čiže zavreme to smerom front dopredu, vložíme naspäť bandasku, do ktorej sme dali ten koncentrát a čistú vodu. Na to uložíme tú druhú bandasku a zatlačením dozadu zaistíme. Čiže v spodnej máme čistú vodu, do hornej sa nám bude zbierať tá špinavá voda z koberca alebo už zo sedačky z textilu nejakého, čo budeme čistiť. Tento stroj má tuto vzadu dve páky. Tá horná páka je len na skladovanie, aby sme to mali teda kompaktnejšie a mohli niekde zasunúť. A tá druhá páka, s tým sa spúšťa tá spodná kefa. Čiže ak by som teraz zapol vysávanie s týmto jedným gombikom, lebo tento stroj má len jeden jediný gombik, ktorý sa ovláda, čiže tým je úplne jednoduchý. Napustiť vodu, zapnúť a môže sa robiť. Ako ho pustíme a v tom by som uvoľnil túto spodnú, tak tým by som spustil kefu. Čiže teraz keby som zatlačil, tak už môžeme ísť a tlačiť dopredu, dozadu a vlastne tam to robí nástrek, aj to kefovanie, aj odsávanie naraz. Čiže ak by sme to spustili, tak tu máme červenú páčku, s ktorou si robíme ten nástrek tej vody. Teda z tej spodnej bandasky nám bude striekať do koberca voda. Otočím stroj. Nie je to len na koberce tento stroj, ale teda dá sa používať aj na sedačky, dá sa používať na stoličky, na auta, na čokoľvek, čo je čalunené. Máme k tomu takúto hadicu, ktorú vlastne sem zapojíme. Vložíme ju tam a jednoduchým pootočením, takto ju zaistíme. Ešte tu máme jednu maličkú hadičku, cez ktorú vlastne nám pôjde tá tekutina. Tiež ju tam len vložíme a po otočením ju zaistíme. To je všetko, celý zázrak, už je to hotovo. Máme tu štandardnú malú hubicu, ktorá bola v balení. A len takto tam nacvakneme a to je všetko. Tiež tu máme červenú páčku, s ktorou si vieme púšťať vodu. Čiže ak ten stroj pustím a stlačím túto páčku, tak vlastne z nej začne striekať voda. Môžeme to s kefkou takto troška prečistiť, nastriekať, prečistiť a rovno to vytiahnuť von. Máme tu na sedačky aj druhú takú malú ručku, takú rotačnú, ktorá bežne nie je v balení, ale teda u nás požičovňu máte k tomu. Tiež ju len pricvakneme. Keď stroj spustím, tak sa spustí táto rotačná kefa a točí sa. Môžeme predviesť. Nedá sa zastaviť. Na stroji máme ešte jeden kontrolný bod, takú vrtuľku, ktorá sa točí, keď máme dostatok vody. Ako náhle by sa nám tá voda minula a nemali by sme už vodu do koberca, nemáme to ako vedieť, jedine teda podľa toho, že tá vrtuľka sa prestane točiť. Čiže teraz stojí a keď stroj pustím, teraz bude hučať chvíľku, tak vám ukážem, ako sa točí. Čiže pokiaľ sa vrtuľka točí, tak v stroji máme vodu. Ako náhle sa prestane točiť, tak v stroji došla voda.
treba ho opäť rozobrať a dať tam novú vodu a začať od znova.